Přátelé, podařila se nám skvělá věc. Na kongres rodin přijede pan doktor Kašparů. Fenomenální člověk. Stomatolog, lékař, pedagog, etik, teolog, pedopsychiatr, soudní znalec, držitel rekordního množství titulů. Tento rok bude pre nás veľmi špeciálny a vzácny, pretože sa nestretneme len na jesennej rodinnej víkendovke, ale obzvlášť sa tu stretneme práve v lete, čo je veľmi vzácne, pretože Tatry sú nádherné v tomto období a budeme sa na vás veľmi tešiť. Po dvoch rokoch, kedy sme sa nevideli, sa opäť uvidíme. Keby sme nemali v živote rodinu, čo by nám zostalo? Asi veľa nie. Možno pár dobrých priateľov, ale tu na tomto mieste stretnete pár dobrých priateľov a vaše rodiny. No a samozrejme, nezabudnite na to, že okrem dobrého spoločenstva je tu fantastický koláčik s kávičkou. Tešíme sa na vás. Ahojte. Kongres rodín bude naozaj pre celé rodiny. Zvu vás, abyste přijeli na toto krásné místo, Štrbské pleso, prožít úžasných 5 dnů na začátku prázdnin, nejenom nasát tu atmosféru přírody, ale také se něco dozvědět o svém vztahu, něco nové se naučit a poznat nové lidi. Určitě přijďte, setkání s ním a jeho přednášky budou stát za to.